Čo víme o našej pokožke? Víme, že se skládá z troch vrstiev. Víme, že potřebuje kolagén, elastín, fibronektín a enzym LOX. Víme, že tyto čtyři látky vytvárají sieť jako puzzle. Víme, že vekom sa nám puzzle rozpadávají. Je dobré riešiť podstatu a nie hasiť následky. Vrásky vznikají proto, že dochází k rozpadu těchto spojů. Tyto spoje je třeba obnovit. To je přesně ta podstata problému, který třeba řešit. Ale jako to urobiť? Čo dokáže puzzle pekně pospájet tak, ako mají být? Spevnit spoje a predlžiť vlákna, ako boli v mladosti? Pomenujme si ho puzzlový opravár. Náš puzzlový opravár pozná kombináciu týchto štyroch látok. Práve ich vzájomné pôsobenie predlží vlákna a znova ich pevne pospája. Opraví porušené spoje a pokožka sa vyrovná. Puzzlový opravár dokáže nájsť tie správne diely a pospájať ich, aby do seba pekne zapadali. Vďaka tomu i vy môžete mať za veľmi krátky čas pokožku znova mladú a krásnu. Pozrieme si pár fotiek. Toto sú príklady, ako to vyzeralo pred a po regenerácii pokožky na bunkovej úrovni. Takto vyzerá pokožka, u ktorej sa puzzlový opravár pustil do práce. Páčila by sa vám takáto zmena? Možno si práve teraz kladiete otázku. Bude to pre mňa? Dávam si na tvár rôzne mastičky. Roky sa snažím udržať si pokožku v dobrom stave. Výsledky nie sú také, ako by som chcel. Viem presne, ako sa cítite. Sám som veľakrát dal peniaze do veci, ktoré nefungovali. Tradičné médiá sú plné reklám. A takmer vždy to, čo sľubujú, je nahony vzdialené skutočnosti. Čo môže byť pre nás, spotrebiteľov, metrom kvality? Sú to certifikáty. Certifikáty a klinické skúšky sú nočnou morou mnohých výrobcov. Zďaleka nie každý výrobok ich má. Je pre vás dôležité vedieť, aké klinické skúšky boli robené na produkte, ktorý si dávate na tvár? Toto je dermatologický snímok obsahu elastínu v prirodzene starnúcej pokožke. Tento obrázok ukazuje výsledok, čo dosiahol náš puzzlový opravár. Zvýšil obsah elastínu v pokožke o 200% za 3 dní. A to nie je všetko. Puzzlový opravár sa pustil i do kolagénu a fibronektínu. Kolagén sa mu podarilo za 3 dní zvýšiť o 250%. Obsah fibronektínu po troch dňoch posunul dokonca na 350%. Páčia sa vám výsledky a čísla, ktoré dosiahol puzzlový opravár? Čo keby som vám povedal, že takýto alebo podobný nárast môžete dosiahnuť i vy? Kým neskúsite, nebudete vedieť. Stačí vyskúšať nášho puzzlového opravára a presvedčite sa sami. Možno vás napadla otázka, ako je možné, že má takéto výsledky? Je to preto, že náš puzzlový opravár má týchto 5 P. Rieši príčinu, prečo vlákna začínajú skracovať a trhať. Nehasí následky. Spája a predlžuje vlákna kolagénu, elastínu a fibronektínu. Spevňuje spoje medzi vláknami. Je to jediný produkt na trhu, ktorý obsahuje extrakt vajíčka a enzym LOX. 100% garancia vrátenia peňazí. Ktorý z týchto 5 P má výrobok, ktorý teraz používate? Skúste si odpovedať sami. Môže si toto dovoliť malá firma? Môže si toto dovoliť firma, čo má mizerné výrobky? Videli ste už niekde na kozmetických alebo akýchkoľvek iných výrobkoch takýto znak?
Já osobně jsem ho zatím viděl len na vzdělávacích produktoch. Tam ho používají len tí nejlepší. Len tí, kteří si skutečně verí. Len tí, čo mají výnimočný produkt. Právě týchto spomínaných 5P robí to, čo sa často nevidí. A to je 100% garancia vrátenia peňazí v prípade, že s lamidermom nebudete spokojní. Chcete sa začať zbavovať vrások ešte dnes? Pozrite si videonávod, vďaka ktorému budete vedieť, ako si zabezpečiť puzzlového opravára. Urobte krok 2 a tlačítkom si otvorte cestu k puzzlovému opravárovi. Ďakujem vám za pozornosť a želám vám, aby vaša pokožka už o krátky čas vyzerala minimálne o 7, možno 10 rokov mladšia. Moje želanie pre vás zostane len želaním. Urobte preto kroky 1 a 2 a začnite s tým, čo vám úprimne prajem. Majte sa krásne, všetko dobré.